Jsi ty normálny. Jsi ty normálny? A potom to sa chceš dostať na vysokú, hej? Toľko času si strávil nad knihami a teraz toto? Všetko šmahom ruky zahodíš do koša. Náš vzorný syn. Rozumiem, že práve tebe musím takéto veci vysvetľovať. Nerozumiem. Veď som riaditeľ štátneho podniku. Uvedomuješ si, že ma môžu vyhodiť z práce? Čo z práce? Z bytu nás môžu vyhodiť. Vieš ty vôbec, ako dlho sme na tento byt čakali? A teraz sa máme kvôli tebe sťahovať? Otci, my sa naozaj budeme sťahovať. Ale nie. Ivanka, nebudeme sa sťahovať, to som povedal len tak. Chod sa obuť, ideme do školy. Jasné. Jasné, to ty. Tá tvoja partia. Vy si myslíte, že keď máte 18, tak vy viete, čo je život. No. Čo si v živote dokázal? Povedz mi. Hm? Čo? Hráš frajera a si myslíš, že môže všetko? Naozaj? Prečo si to vlastne urobil? Vôľa ľudu má byť vyjadrená v pravidelných a riadnych voľbách, tajným hlasovaním alebo iným rovnocenným postupom. No prečo? Lebo mám na to právo.